Áno, chcem dokončiť. Ďakujem za lajky. Ahojte. Chcem dokončiť dvierka na foliovník. Potom budem riešiť vyvyšené záhony. Alebo robím tekvicové záhony. Ďakujem, že so mnou rastieš. Takže idem si dať. Už som si urobila. Aj z vidličiek. Bude takéto otváranie. No a na zatváranie, nechcem to strieborné, nafarbím to tiež na čierno, takže super, nie? Bude to také retro. Skôr také farmárske. Tuto dám ďalej. My ideme robiť ďalšie dvierka. Áno, presne tak. A keď prší, makáme vo vnútri. No, co ďalej? Majte. Fóliu, lebo tam tá sa mi vytiahla, čiže je nepoužiteľná. Tu mám kúsok. To by bolo malé. Tu využijem na dačo druhé. Ale tu mám podobnú. Trošku iný odtieň, ale môže byť. Pán Boh vyslíže, požehnaj. No, ideme na to. Toto už mám dokončené. Ešte tu nám robíme nejaký chodník, ale to má čas. Hlavne toto, aby fungovalo. No, takže jak som to robila? Tu nám potrebujem dať dvierka, ktoré sa budú otvárať do tej strany. Čiže zase to zabudla motiku. Pôjdem ešte po motiku.
vzdialená. Ale je aj z vedľajšej dediny. Takže super. Áno, je moderátor. To chodí často, ne? To by bola škoda ho nedať. Tak mi povedala, no však dobre, však to je jak teta. To je jedno. Rodina jak rodina. No a môžeme potom na ktorý deň spolu urobiť, dokončiť tú volieru. A môžeme ísť spolu potom kúpiť aj kanaríky, keby ste veľmi chceli. Takže určite to ma dajte sledovať. Môžete mi potom vybrať, akú farbu kúpime kanaríkov. Ešte budku mi im treba urobiť. Aby nám tu krásne spievali. Si predstavte teraz, že by tu tak krásne spievali kanaríky. Však to by bolo aké dobre, ne? Tu chcem dať lehátko. Mám také staré komunistické, železnú posteľ. Zelenú. Počkej. Takže nás robíme oázu farmársku. Ďakujem, Jožko. Ideme. Aj tebe pekný deň. Vieš čo, však idem urobiť rýchly výbeh pre kačičky a sliepočky, aby mohli ísť vonku, lebo je teplo. Nech idú na slniečko, takže toto ideme teraz hneď urobiť. To je rýchlovka, lebo už mám urobené pletivo s tyčkami, čiže len to natiahnem, pustím ich, dám im vodu, žrádlo, pozriem, jak kačky sú na tom vodu, žrádlo, však ešte môžete byť pripojení, kým ma nevypne, ste tu. Takže môžete ísť so mnou. A potom ideme, vás dám nabiť, ja sa najem. Som chcela urobiť karfiolu, že mám uvarený karfielovú polievku som zrobila, ale to veľa času zabera. Teraz nemôžem robiť vypražaný karfiol, lebo to bardzo veľa času zabera. Takže asi len také rýchle dačo zjem. A idem. Čo som mala na pláne? Potrebujem vykosiť tie záhony, kde pôjdete kvicové záhony. To rýchlo s vyžinačkou. To budete ešte v nabíjačke, kým ja vykosím. To bude tam. To bude jeden záhon tam. Počkaj. Tam. Tamto. A druhý záhon tu na Akbolvecko. Tam ide pod stromami taký dlhý záhon. Tam budú tiež melóny a tekvice. Ahoj, pekný deň aj tebe. Takže toto. Karfiol je fajný, no. Lenže stihla som len polievku, nestihla som urobiť zvyšok. 15:42, strašne rýchlo ide čas. Ešte box musím urobiť, neviem jak, do keľu, alebo tak, kde ich premiestniť, lebo malé kačky sa nám liahnu. Neviem, čo skore. A tu na hlavne doniesť motiku a toto opraviť mi treba. Ďakujem veľmi pekne, Maťka. Však mi ani nehovor, som to mala podchytené, to kosenie, lenže už som to nepodchytila potom, lebo riešim aj iné veci okrem kosenia. Nielen kosenie, starám sa o stromy, o rastliny, o sadenie na záhrade, však tam sadíme vzadu. Ešte nemám dosadené, takže mi to zahúklo, takže mám akože riadnu robotu s tým kosením teraz, lebo nemám traktorovú kosačku a tým pádom sa mi všetko skomplikovalo. Keby som mala traktorovú kosačku, tak proste to by bolo rýchlo pokosené a mohla by som si to lepšie udržiavať. Čiže teraz šporím na traktorovú kosačku.
Takže aj vy, keď ma podporíte, budem veľmi rada. No, jedeme. Áno. Prídem na brigádu pokosiť. No. Lenže to nie je také jednoduché, lebo ja viem, kde čo je, lebo mali mi odstrániť všetky tieto jak sa volajú, pníky, aj proste, no nie je to také jednoduché. Ale však, neviem, uvidíme. Len toto, že to, keď príde ti takto tu na pomoc, to sa musíš mu venovať, chápeš? To i keď bude kosiť, ale to potom proste potrebuješ pripraviť nejaké jedlo alebo dáčo, to akože tiež kopu práce potom pre mňa, to, že musím to inak vymyslieť proste. Treba mi takú robokosačku, bodka. Vyzerá to super. Ja vám to ukážem z diaľky. Už keď je tu, no už mám červenú baterku, to že chvíľu sa vypneme. No, tento týždeň to bude mega pekne vyzerať. O chvíľku tu bude oblúky a ešte tam bude krásna dlážba. Toto vykosené všetko bude. Tu ani bylinky nevidno. A tu budú nasadené papriky všade. Akurát rozmarín tam musím presadiť, bo sa mu nedarí. Bože, co robíte? Dejte sa. Tak tu buď. Jak ste dokázali stať a spadnúť, nechápem. Dobre, a tu nie je ani tak signál. Takže tu sa s vami rozlúčim. Idem vás dať na nabíjačky, idem sa nájsť. A medzi tým rýchlo robím ten výbeh pre sliepočky. To tam nemusíte byť, lebo to proste tam nie je aj tak signál, lebo tam je plechy. Sú tam plechy a nemám dotiahnutú tam ešte Wi-Fi, čiže potom sa pripojím. Dobre, priatelia, ja sa pripojím ešte dnes. Budem sa pripájať vždy, keď sa mi nabije telefón, takže buďte v strehu, dajte ma určite sledovať a tu šelem pracuje. Takže môžete sa akurát naučiť niečo nové, alebo aspoň s očami pomôcť s prácou. Áno, ďakujem veľmi pekne, idem sa aj napapkať. Čaute, priatelia, a díky, že ste tu boli.